Výskumy potvrdzujú, že VMG plus výživový doplnok veľmi výrazne ovplyvňuje aj navrátenie hormonálnej rovnováhy. Ale že čo je to tá hormonálna rovnováha, od čoho závisí a aké sú jej príznaky, to sa pýtam Esterky. Ďakujem, Erika, za otázku. Takže hormonálna nerovnováha sa môže prejaviť viacerými spôsobmi. Mnohokrát ani nevieme, že práve tieto príznaky sú výsledkom toho, že naše hormóny nie sú v rovnováhe. Najčastejšími príznakmi môžu byť sú psychické poruchy ako poruchy úzkosti, depresie, ale napríklad bolesti hlavy, nespavosť, problémy s nechtami, s kvalitou nechtov, vypadávanie vlasov, napríklad typické také problémy s pokožkou ako akné, nepravidelná menštruácia, ale veľakrát aj také príznaky ako nekontrolované jedenie alebo siahanie po jedle, keď vôbec nie sme hladní, tým pádom priberanie v tých oblastiach, ktoré sú veľmi citlivé, nepravidelná menštruácia, u mladých dievčat bolestivá menštruácia, už je v menopauze, to sú tie návaly potenia, áno, a tiež aj napríklad práve aj v menopauze mnohokrát môže byť práve už zmena tých hormónov spôsobuje to, že môžu byť aj tie bolesti klbov spôsobené práve hormonálnou nerovnováhou. A môžeš nám prosím ešte vysvetliť, ako súvisí rovnováha našej hormonálnej sústavy s našim trávením? Áno, rada. V podstate našu hormonálnu rovnováhu veľmi ovplyvňuje náš mikrobióm, to znamená, v akom stave sú mikroorganizmy v našom tele. Vieme, že máme prospešné, neprospešné a máme viac mikroorganizmov v tele, ako máme buniek. A je veľmi dôležité, aby tá rovnováha bola správne nastavená. No a v podstate v našom tráviacom systéme sa vytvára asi 90% hormónov šťastia a tým pádom, keď máme zdravé naše črevá, tak aj tie hormóny sa nám vytvárajú a v dostatočnom množstve a vedia komunikovať tie hormóny, alebo sa zlepšuje komunikácia medzi črevom a mozgom. Táto dráha je veľmi dôležitá. A takisto aj v našich črevách sa tvoria aj také hormóny, ako napríklad hormóny štítnej žľazy, ktoré ovplyvňuje fungovanie štítnej žľazy. Takže je veľmi nevyhnutné mať zdravé tie črevá a práve VMG+, tým pádom, že obsahuje aj veľké množstvo zelených potravín, vie krásne detoxikovať naše telo a dávať do rovnováhy aj ten mikrobióm, čiže tie správne, nesprávne mikroorganizmy. A ešte tu by som spomenula práve pomer tých mikroorganizmov, že sa zlepšil vďaka VMG. Bola tu jedna klientka, ktorej sa začínala vytvárať jemná pleseň na nechtoch. Prejavovalo sa to iba najprv s takým hrbolateľným nechtom, ešte to nebolo tej zážltnej farby a po zhruba takých 25 dňoch užívania bolo vidno, že ten nechet tej klientke začal vyrastať. To znamená, že to ložisko tých kandíd alebo plesní sa začalo odstraňovať. Práve vďaka mikroorganizmom, tým probiotikám, ktoré sú tam, enzymom a aj vlastne esenciálnym olejom, ktoré podporovali vstrebateľnosť živín. Ďakujem.